Už poradí 6. deň aj v nedeľu oslavovalo svoj sviatok mesto Košice. Akciou, ktorá zaplnila hlavnú ulicu, bol nepochybne jubilejný 10. ročník Kassovia Retro, teda stretnutia historických vozidiel. Aut či motocyklov vyrobených do rokov 70. minulého storočia bolo naozaj dosť. Tohto ročníka sa zúčastnilo 25 aut a motocyklov rôznych značiek. Volili sme túto zostavu kvôli tomu, že sme uprednostnili hlavne autá starších ročníkov. Nechýbali ani zvláštnosti, napríklad táto motorka, v budúcnosti možno aj vo výbave našej polície. Či táto mláťačka obilia, alebo nové modely horských bicyklov. Samozrejme sa pred štátnym divadlom konala aj prehliadka krásy aut s novolesným názvom Concorde Elegant. Na červený koberec prichádza Chevrolet Masters do 40. roku. Je to také typické americké vozidlo pomerne veľkých rozmerov. Táto krása sa ale ťažko hodnotí, lebo milovníkov nostalgie je len ťažko zrátať. Skupina Pesimista na záver program takisto obohatila aj skladbou, ktorú za volantom radšej neaplikujte. Pijem, aby som zabudol, pijem, aby ma srdce nebolelo, pijem, aby som zabudol. Dušan Hrabovský, Naša.